1968. Legendárny osmičkový rok. Zlomový rok našich dejín. Celým svetom otriasli študentské protesty. Viera Čáslavská získala 5 zlatých medailí na olympiáde v Mexiku. Na tej istej olympiáde zabila mexická polícia niekoľko desiatok študentov. Rok 1968. V USA zavraždili Martina Luthera Kinga. Even though we face the difficulties of today and tomorrow, I still have a dream. Aj Roberta Kennedyho. A Američania šaleli vo Vietname. Rok 1968. Bratislavčan Alexander Dubček sa stal tvárou Pražskej jary. Československo sa nadýchlo slobody. A potom prestalo dýchať, pretože prišli ruské tanky. Rok 1968. Veľký brat nás definitívne objal. A v tomto legendárnom roku 1968 sa v Bratislave na Račianskom mýte zrodila legenda. Ahoj!
chodbovom čase zišli a prišli sme preto, aby sme vás trochu pobavili a vylúčili zlú náladu, takže dúfam, že si s nami zaspievate a že to pôjde dobre, OK? Tak môžeme ísť na to.